Ahojte. Dnes sme si pripravili taký bravčový bočík, krydielka. Čaute. Takže idem vám natáčať, čo robí moja žena, hej? No, začneme soľou. Hej, tak. Tak, posolíme si mesko. Topre, no, viete, že my radi poprime, tá, dáme čierne korenie. Tak. To je rastca. To je rastca, takže rastcu najprv, no. Dávame rastcu kvôli traveniu, tak nás naučili. No a teraz ten čierny popor. Kmín sme dali a teraz popor. Tak popeprime. No a máme tu grilovaciu zmes. No takže dáme aj tu grilovaciu zmes. No, môžeš dať kľudne, Silva. Viacej chceš? Hej. To dáva dobrú chuť, keď sa upečie. Teraz vonia. No aj stačí, Robo. Máš tam dosť. No. Dobre, však. Dobre. No a teraz ešte dáme cibulku. Tu máme cibulku už narezanú. Na mesiačiky. No tak polám z rukou. Hej. Tak rozober. No a ideme dneska sebe na šíravu. Nie, Silva? Keď stihneme. Keď stihneme, lebo môžeme máme toho veľa. Troška neskôr môžeme ísť. Máme toho veľa. Chceme vám ešte upiecť dačo. Mm-hmm. Nechajte sa prekvapiť. Uvidíme, jak nám čas vyjde. A dúfam, že stihneme. Cibuli si tam dala dosť, adekvátne. A ty ľubíš cibulku, takže... No, keď upeče sa, táto fajne bude. Aj tu daj si ho tam. Aj tam, aj stade. No. Dobre. Neurobím dneska na teba prank, nie? Nie, žiadny prank. Ta čo? Ta suča je. Na kamisoju Roma te šunel hoj piranima, ne? No dobre, toto máme pripravené, nie, Silva? Hej. No, tá... Mne príde nedoplatok. A čo vy myslíte? Za čo? Tá na elektriku. Ale no. Čak nič nerobíš, len pečeš, griluješ, pečeš, tak ja sa niečo platím na tebe. Ale, no. No dobre, ideš to podliať ešte vodičkou, podleje vodičko, že by sa to troška aj varilo. To je taký dvojdecový pohárik, zas veľa vody nám netreba, že by sa to varilo aj tu. Tu máme, tu do stredu ešte, tak nalej. To kľudne môžeš. No. O, to sa roztečie. Dobre, takže máme podliaté. Neviem, či dobre tam olej ešte dávať sivo, lebo toto pustí si aj, tá, vieš. Tá, je tam aj bočík. Hej, olej by som ani nedával. No, aj varca bude, aj toto. Hej. No, dobre. Máme. Takže ideme to dať do truby, do rúry, do pekáča. No. No.
A niech sa pečie. No. No, čo robíš? Silva, čo robíš? Čo robím, Robo? Uh-huh. Povedz. No tá, čistíš zemiaky, čistím, nie? Čistím zemiačky. No. A prečo ich čistíš? Urobíme si zemiakové kledníky. Aha, takže knedlíky, hej? Hej. Zemiakové knedličky. No, tak uvidíte, jakých dní robíme, hej? Pánové a dámové. Zemiačky máme očistené. Posolíme si vodu. A dáme zovrieť na sporak. Jak vám hovorím, nie? Všetko detailne. Takže tak, keď budú zemiačky uvarené, tak ja sa vám ozvem. Ale určite. Zemiačky si popúčite. Keby ste tam nemali hrudky, takže poriadne popúčte a budú sa z nich robiť knedličky. No a ideme si robiť ešte kapustu červenú k tomu. Nechce ísť ani vonku. No. Kde si ho tak nechce ísť, nie? Tak ťažko. No chlapci vonka robia, makajú. Ukážem vám, keď bude dať uvidno. No. To je Robko. Vidíte polystyrény. Máme budu pre psa. Tu kamarát mu pomáha. Kamarát mu pomáha. A robia, chlapci, nech robia, lebo budú byti, viac byti, jak si ty. No. Stále to tí naši usporiadatelia vonka. No, a že kapustičku si dáte do hrnca. Tak natlačili to tú kapustu, mm-hmm, že tak ťažko ide, alebo čo? Hej. Tak, kapustu máme. Dáme si tam troška oleju. Stačí. Nech sa aj pečie. Voda vyvrie, viete. A troška sa potom bude týstovať. Tak. No. Takže tak a ideme ďalej. No, Silva. No, prosím. Vieš, čo mi napísali ľudia? Čo ti napísali? Že mám byť na teba hrdý. Hej. Že mám takú ženu, hej. No. Kes. Čo povieš? A na Nelinča, čo? Niečo, no. Akože ja si to tak neberiem. A teplé robo ešte. No som ti hovoril. Ale neberiem. Ja som na to zvyknutý, vieš, tak ja si to tak neberiem. Lebo ja nepoznám iný život, vieš. Že jak sa žije inde s inou ženou, nie? Ja, keď ja žijem len s tebou, vieš? Takže ja nepoznám, že jak sa správajú iné ženy v domácnosti a tak. Keď oni, ľudia mi hovoria, že mám byť na teba hrdý. Tá, mám byť hrdý na teba, čo povieš? No, to je utkávke pendeta. Tá na, he? Tá hena? He? No, tá tu čajsovi by to romange násal. No, dáme tam vajíčka. Dáme tam 3 vajíčka. Sol by som veľmi... Tak, treba trošku do múky, aby... No,
Neboj sa, budú dobré. Lebo tie miaky neboli bez soli. Dobre, ale múka tu je. Dobre, ja ti verím. No, a ideme na to. No, takže fajne sebe toto všetko premiešate s múkou. No. Ale fajne sebe premiešajte, nie Silda? Uh-huh. Lebo všetko bude originál, to je, má byť. Áno. Mesko ešte stále v rúre. Pečie ešte sa. Ešte furt pečieme. No. Ale teplo také, že to katastrofa. Neviem u vás, jak je, ale u nás tu teraz v kuchyni momentálne je 31. Teplomer ukazuje, digitálny, teplomer ukazuje 31. Tam máme dosť, no akože. A ešte rúra nám ide, viete. Mesko sa pečie. Teraz sporáky v kuse. No ale čo nezrobíme pre vaše potešenie? Lenže by ste mali čo pozerať. Tak, veru. No, a nám aj tak treba variť, aj tak, no tak. Varíme. Varila mamička kašičku, nie Silva? Uh-huh. A to tú pesničku poznáš? Rozvíjej se poupatko, nejmilejší z květů. No. Zvoní ti telefon, ne? To nie mne. Nie tebe? Nie. A pomoci. Choď pozri, Silvia. Tadini mi volá brat. Ešte si to. No, musím zložiť zatiaľ. A brat ma volá na Širavu. Na kúpalisko, nie? No, tam je také kúpalisko. Také bazény sú tam, čistúčka, vodička tam. No ale tá, jak má vysť, no? Keď Silva sama nestihne aj natáčať, aj variť, nie Silva? Nie. Nestihnem, Robo. A Silvika píše dopis da komu. Komu píšeš čaje? Komu píšeš? No povedz. Aha. Píše si zoznam, lebo on nastupuje mali do školky, takže čo mu treba tam všetko. No jo. No už aj dobre, už sa ani nelepí, Robo. Hej, no. Výborne. No, vidíte, také cesto si spravíte. No, dosť veľké cesto. Tu, aj tam. Fú, to tam je veľa. No, ideme na to, Robo. Musím volať chlapca. Ďalšieho syna, čo už sa sťahoval od nás, nech príde na obed. Nie, Silva? Jaké chceš? Guličky alebo... Hej? Hej, guličky. Guličky chceš, hej? Chceš guličky. Také malé, normálne. Tak. Také knedličky. Také malé chceš? Tak, ja viem, trošku aj väčšie, nie? Môže byť tak, no, tak jak teraz je. Také. No. To urobíte z také guličky, potom dáte to do vriacej vody a varíte tak približne asi 20-25 minút, mm-hmm. Hej? To je tomu netreba veľa robu, nie? Lebo to už zemiaky sú varené. No tá hej, takže... potom koľko? Jak dlho? 20 minút? Stačí. Hej? Neviem, či neveľa. Nie. No, uvidia, vyberú si jednu, ochutnajú a podľa toho uvidíte. No. Máme porobené guličky. To sú zemiakové knedličky. No. A ideme dávať do vody. Nám voda vrie. Tak dáme. Máme to tam. A ešte varí. Mm-hmm. To oni vyplavú potom, Silva, či čo?
O nie. No to potem by plavu. Keď budú už také asi dva rede, nie? Sa ti nezlepia? Nie. Ne? Dobre. Sa mi pýtam, no. No môžete prísť aj vy na obed, bo vidíte, že máme toho hojne. A necháme uvariť. Takže vyplávali na povrch, dáme si do mističky, do hrnčeka olej. Narežeme si cibulku tam. Potom ukážeme, že na čo. Ja už viem, že na čo. Nemusí žena hovoriť nič. Nie, Silva. Ja už viem, že čo ty vystrajaš. Už ťa poznám, dejaký ten týždeň. Pomaly s tým nožikom si neboj sa. Takže tak. Cibulku si pečieme. No, dosť zlatistá. A potom vám ukážem viac. A zatiaľ si vyberieme notvičky z vody. Varenie. Takých 15 minút to varilo. Nesilno. Aj stačí. Aj stačí, nie? No a nie, však zemiaky sú varené. No, vidíte, že to aj vyrastlo. Hej. No tak tá baterka mi tu na šarapati. Nevadí. Ešte dačo vydrží. Tak. No, tak. Ešte jedna tam je. No, dobre. Toto sa vyje. Cibulka ešte preskuje. Klidne ešte preskuje. Tak, cibulku máme orestovanú, takže si ju môžeme kľudne teraz dať na ten knedlíček. No, dobre som ti ju orestoval, alebo veľa. Dobre. Hej. No. Treba to premiešať. Malý hrniec mazaš. Hej, asi, nie? Nie, tak to sú. Zlo rechol tak pomaly. Nie, pozri, vidíš. Hej. Takže premiešate si to, aby tá cibulka bola všade. Nesú. No, takže tu máme výsledok nášho obeda. Červená kapusta. Bravčové mesko, bočík a zemiakové knedličky. Tak majte sa pekne.